Dobrý deň, vítam vás na dnešnej panelovej diskusii, ktorej témou je spolupráca s praxou, teda partnership. V tejto našej panelovej diskusii pôjde o diskusiu na to, ako vlastne univerzity spolupracujú s firmami. Pretože považujeme to my ako naša fakulta za veľmi kľúčové previazať vzdelávanie vlastne s praxou. A súčasťou našej panelovej diskusie budú traja vzácni hostia, ktorých srdečne vítam. Je to konkrétne pani Ivana Mitlešová zo spoločnosti Partners. Ďakujem. Potom tu máme Luciu Pisarčík zo spoločnosti Slovenská sporiteľňa. A ešte tu máme aj pána Olivera Korbáša zo spoločnosti Prosaj Slovensko. Vítajte pekne v našej panelovej diskusii. Som rád, že tu máme aj nejakých študentov, ktorí teda verím, že sa aktívne zapoja do panelovej diskusie. Aby som rozbehol teda tú panelovú diskusiu, tak chcem sa spýtať na úvod, čo pre vašu firmu znamená slovo partnership a možno aké hodnoty v rámci toho vyznávate? Nech sa páči, pani Mitlešová. Ďakujem vám pekne ešte raz a zdravím všetkých, perfektný deň vám prajem. Partnership pre nás je veľmi kľúčové slovo, pretože my v kariérnom pláne máme partnerstvo. To znamená, že to je nejaká najvyššia forma toho, ako s ľuďmi chceme spolupracovať. A tým pádom partnership sa snažíme prenášať všade, či už sú to obchodné vzťahy s našimi obchodnými partnermi, prípadne sú to teda vzťahy s našimi klientmi, na to máme etický kódex, je to pre nás veľmi kľúčové a súčasne so spolupracovníkmi, s ktorými spolupracujeme, vlastne prinášame tú najvyššiu formu a to je práve to partnerstvo. Takže za nás je to kľúčové, je to perfektné, že sa vlastne vieme takto zladiť, že pre vás ako univerzitu je dôležité, rovnako pre nás ako firmu je to kľúčové slovo, tak myslím si, že to nám dáva dobrý základ. Výborne, máte to vlastne aj v názve firmy, v názve spoločnosti, tak sme radi, že to takto vnímate. To teraz všetko vyladíme a všetci ostatní už budú... Perfektné. Dobre, a čo znamená partnership pre Slovenskú sporiteľňu? A aké hodnoty v rámci partnershipu vyznávate? Tak ja teda tiež prajem krásne dobré ráno všetkým a teda som rada, že môžem byť tu. A pre nás to partnerstvo znamená viac ako spoluprácu, že je to naozaj skôr taký ten vzťah alebo spôsob, ako sa posúvať ďalej, či už s našimi dodávateľmi, klientmi, ale teda aj našimi zamestnancami, s ktorými sme v podstate tiež v partnerskom vzťahu. A že je to skôr o tom, že spolu tvoríme tie riešenia, ktoré sú lepšie, ako by sme ich vytvorili sami, lebo povedzme si pravdu, sami málo kedy vytvoríme niečo také naozaj skvelé, kde vieme priniesť aj tú pridanú hodnotu, či už pre našich klientov, partnerov, ale teda aj pre našich ľudí. Takže naozaj snažíme sa spájať tak, aby sme priniesli ešte niečo lepšie, či už tým spoločnosti, klientom a podobne. A teda naozaj, že hľadáme tam aj tie hodnoty, že aby tam bola transparentná komunikácia, zodpovednosť, férovosť, čiže aj toto hľadáme pri tých našich partneroch a hlavne aj takéto trošku challengeovanie, že poďme priniesť niečo lepšie a spojme sa, aby to malo zmysel pre nás všetkých. Výborne, takže tímová spolupráca, základ, potom nejaké tie výzvy. Ako sa na to pozeráte? Prosaj Slovensko, nech sa páči. Pekný deň vám všetkým prajem. Ja by som to dal trošku na takú akademickú rovinu a viem, že keď som ja študoval v Norsku aj v Nemecku a bol som tam na takých dlhomesačných výmenných pobytoch, tak ako veľmi dôležité bolo vlastne pre mňa, kedy firmy prichádzali na tú univerzitu, čo na Slovensku v tom čase vôbec nebolo štandardom. No a tá kľúčová hodnota bola práve prax, čiže priamo sme videli, že ten pedagóg, respektíve ten partner tej firmy, tak povedal, pracoval som na tomto, veľmi teda praktické veci. No a toto vám teraz prinášam do praxe, takže prax je tá kľúčová hodnota pre nás v rámci toho partnershipu. Výborne, to isté v podstate znamená pre nás takisto na fakulte partnership, pretože ešte považujeme za kľúčovú oblasť, ktorej sa stále chceme zlepšovať a napredovať, čo je vlastne dôkazom aj tohto dňa, preto aj tento deň voláme Partnership Day a sme veľmi radi, že tu máme množstvo firiem. Ako vy vnímate spoluprácu univerzity a praxe? Čo by možno, že univerzity mohli zlepšiť a ako na tom tie univerzity sú? Ideme v tomto poradí, dobre, teraz. Takže čo by univerzity mohli zlepšiť, tak jednoznačne opäť sa zopakujem, že je to práve to prepojenie s praxou, čiže nemali by študenti, alebo teda z môjho pohľadu to najhoršie, čo študent môže na Slovensku urobiť, je, že nerobí nič popri vysokej škole
je to podľa mňa dosť škoda, zvlášť na týchto ekonomických odboroch je veľmi veľký priestor pracovať. Ja teda okrem toho, že som tiež vyštudoval na fakulte manažmentu na Univerzite Komenského, tak som chodil ešte 3 roky bakalára na psychológiu. A tam mi bolo povedané, že na úvodnom takom stretnutí, že nie, že budete čokoľvek robiť popri škole, a na tej fakulte manažmentu, alebo teda na takomto ekonomickom odbore to bolo úplne opačne. Takže treba si uvedomiť, že vy ako študenti, teraz možno, že ste kamoši a krúžkovice a na internáte všelijaké akcie, ale o pár rokov vy si budete vlastne konkurovať a tým aj ako to vyzerá so slovenskou ekonomikou, že keď tá recesia už je na dohľad a je teda viditeľné, že bude oveľa väčší problém zamestnať sa, oveľa väčší problém začať nejako podnikať, než je tomu teraz, alebo než to bolo v minulosti, tak čokoľvek, čo ste robili naviac, a jasné, je fajn, keď človek získava skúsenosti, že aspoň pracuje, aj keď už len v Tesku alebo v McDonalde, čo nechcem vôbec nejako akože dehonestovať, ale je oveľa lepšie, keď človek pracuje v tom segmente, ktorý aj študuje. Takže toto je veľmi dôležitá vec a akékoľvek nejaké certifikáty, zručnosti, ktoré získate, tak toto všetko vám veľmi pomôže. Toľko za mňa. Ďakujem pekne. S tým sa môžem aj ja stotožniť, aby sme mali tie skúsenosti, že tiež nám učitelia naši hovorí, vyber si buď škola alebo robota, hej. Takže tiež toľko možností nebolo, ale sme radi, že dneska naši študenti majú väčšie možnosti. Ľudská, obraciam sa na teba teda, ako Slovenská sporiteľňa vníma spoluprácu s univerzitami a čo by možno, že univerzity mohli zlepšiť? Ja sa inak tiež pridám, síce teda už sa to zlepšuje a ja sa strašne teším, že tu môžeme vlastne sedieť a spájať práve tú prax a teda prinášať tie pohľady z našich firiem, ale teda tiež ešte patrím k tým, ktorým presne toto bolo vždy, že iba škola a teraz akože do práce vlastne nemôžeme chodiť, lebo mám byť iba v škole. Takže toto sa teším, že trošku sa to zlepšuje. Ja možno ešte nadviažem alebo poviem, že podľa mňa tie univerzity dávajú dobrý základ a ten systém, ktorý je stále veľmi dobrý a treba ho mať. A zároveň, čo by sa malo zlepšiť, je možno práve aj tá prax, ktorú vidíme, že postupne sa zlepšuje, ale stále je tam ten priestor ešte viac tej praxe prinášať a spájať aj viac nás firmy a teda rôzne pohľady a naozaj ukazovať tým študentom tú ich budúcnosť, že kde si ju vedia nájsť, kde ich to bude baviť a možno aj tie skills, ktoré sa menia. Ten svet sa naozaj automatizuje, digitalizuje, takže to, čo my sme sa učili ešte my možno pred 2 rokmi, tak naozaj dneska už nie je ani aktuálne, že sa to tak zrýchluje, čiže možno práve pozerať na tú budúcnosť tej práce a pripravovať aj tých študentov, čiže je to veľmi náročné a teda držím nám palce, aby sme naozaj tých mladých pripravovali na tú budúcnosť, aby ich to aj bavilo a aby naozaj boli úspešní v tej budúcnosti, takže asi tak. Ďakujem veľmi pekne, budeme sa snažiť aj my z našej pozície robiť maximum preto. Pani Miklešová, priestor teraz pre vás, aby ste vypovedali možno svoj názor na to, ako vy spolupracujete s univerzitami, ako vy vnímate pozíciu univerzít v tomto partnerstve, ktoré vzájomne vytvárame. Ja sa veľmi stotožňujem s kolegami, čo povedali, pretože je to presne o tom prepájaní tej praxe, že to je vlastne to, čo potrebujeme zlepšiť, ale súčasne ja veľmi chválim vašu fakultu, pretože vy to proste dlhodobo robíte, ja to veľmi vnímam. A ja som tiež z univerzity, kde sa hovorilo, že buď prax alebo štúdium, takže mňa toto veľmi oslovilo na vašej univerzite, že vy to vlastne podporujete pre tých študentov, takže to len ako, že si to naozaj treba vážiť a že to takto máte. A každopádne v dnešnom svete, presne ako už bolo spomenuté, tak máme tu proste AI, ktoré dominuje. A v podstate všetky tie respektíve všetky akoby vedomosti, ktoré získavam na univerzite, tak je ideálne, aby som to potom využívala v praxi, aby som v podstate to, čo sa naučím teoreticky, hneď mohla v tej praxi využiť, že toto je ako keby úžasné, tým pádom vlastne automaticky hneď získavam zručnosť. A čo je hrozne dôležité, že v dnešnom svete podľa mňa, tým, že veľmi veľa tých teoretických vecí, ktoré kedysi som sa práve potrebovala tej univerzite naučiť, ja dnes veľmi ľahko si viem získať. Tým pádom vlastne to, čo dnes bude ako keby dominovať tomu, že kto z vás bude úspešnejší oproti niekomu inému, spočíva v presne takých tých mäkkých zručnostiach, ktoré sa nedajú naučiť inak ako praxou. To znamená, že z môjho pohľadu, tých 5 rokov, ktoré som na univerzite, ak ja ako keby zbieram tie teoretické vedomosti, tak v zásade si predĺžujem ten čas, kedy získam konečne tie zručnosti, ktoré na tom pracovnom trhu sú extrémne dôležité, aby ja som mohla proste
rásť kariérne. Takže podľa mňa majú super pôdu u vás a už je len to proste ako využiť s tými možnosťami, však dnes je tu kvantum proste rôznych kolegov, firiem, ktoré ponúkajú veľa možností. Takže z môjho pohľadu určite treba sa ísť pozrieť, aké sú možnosti a niečo nájsť. Ďakujeme veľmi pekne aj za tú pochvalu, dobre sa to počúva. Nadviažem možno na to, čo ste začali hovoriť, že o tých schopnostiach, zručnostiach, ktoré by mal študent mať, ktorý by mal disponovať. Skúste možno každý z vás povedať také 3 kľúčové schopnosti alebo zručnosti na to, aby sa študent mohol práve vo vašej firme dobre uplatniť. Nech sa páči, začnite, pani Mikušová. Super, tak 3. No, bude to ťažký výber, samozrejme? Áno, to je vždy ťažký výber, lebo každý má aj inú preferenciu, lebo sme rôzni ľudia. Ale podľa mňa tá najdôležitejšia je taká tá ochota učiť sa. Teda ochota učiť sa, potom, že som proaktívny, to znamená hľadám tie riešenia. To je ako keby vec, ktorú sa dá naučiť. To znamená, je veľmi dôležité byť v prostredí, ktoré ma vedie k tomu, aby ja som sa tú proaktivitu naučil. Čiže keď ja by som sa teraz ako sa rozhodovala, že v akom prostredí chcem tráviť čas, tak toto by bola pre mňa ako najdôležitejšia vec, že s akými ľuďmi a vlastne ako to prostredie a tí ľudia v tom prostredí ma kreujú. Takže som povedala proaktivita. A proste potom je to taký ten drive, že proste, viete, to je niečo také, ako keď povedala Petra Blhová, že ona má proste chuť vyhrávať. Tak to je taký, ako keby tiež jedna z vlastností, ktorá je perfektná. Výborné, super, ďakujem veľmi pekne. Chuť vyhrávať majú asi aj Slovenskej sporiteľni. Áno, bude to inak veľmi ťažké, aby sme sa neopakovali, ale teda skúsim, lebo je to veľmi podobné, hlavne ten drive, ale teda skúsim ďalšie 3, aby to nemali študenti také jednoduché. Za nás by to bola určite adaptabilita, aj skrz to, čo som spomínala, že ten svet sa strašne rýchlo mení, aj my ako najväčšia banka, tie transformácie, tých zmien je tak strašne veľa, čiže potrebujeme ľudí, ktorí sa toho nezlaknú a vedia sa prispôsobiť tým zmenám, ktorých je stále viac a viac. Čiže naozaj není to jednoduché obdobie, čiže určite aj tá adaptabilita, potom aj tá kreativita, ono sa to niekedy nezdá, že v banke kreatívni ľudia, ale potrebujeme ich ako sol, čiže naozaj, aby ste sa nebali byť kreatívni a prinášať možno práve tie riešenia, ktoré ten budúci svet bude potrebovať, čiže naozaj tú kreativitu myslieť možno out of the box a zjednodušovať aj tým klientom život. A tá tretia vec by bola možno také klíše, ale tá komunikácia. Tá je strašne dôležitá, čiže keď budete možno chcieť zavádzať nejaký nový produkt, nejakú inováciu, alebo proste bude v tíme nejaký problém, bez tej komunikácie sa stále nepohneme, čiže musíme si to aj spoločne vedieť vykomunikovať, čo je za problém, čo chceme ísť urobiť, čiže naozaj adaptibilita, kreativita a komunikácia. Perfektne, ďakujem pekne. A čo v ProSite, ako to vnímate, tieto kľúčové schopnosti? Tak prvá vec, ktorá mi napadla, je jednoznačne vytrvalosť. Ono v dnešnej dobe je to také tých sociálnych sietí, že chcem niečo hneď a aj u nás nováčik, ktorý je povedzme pol roka a hovorí, že ešte nemá výsledky, tak tiež mu hovoríme, že preboha, že veď si tu pol roka, tak čo by si chcel, že toto je možno taká prvá. Druhá, čo mi napadla, je dalo by sa po anglicky povedať, že burning desire, taká plánujúca túžba niečo dosiahnuť, chceť niečo viacej. To je presne to, čo nás, vás bude vlastne do budúcna rozdielovať oproti zvyšku. A určite by som povedal koučovateľnosť, je to jedna z zásadných vecí, ktorú spomeniem, podľa mňa sa to hodí. Ja som začínal v podnikaní z ProSite, keď som bol druhák na vysokej škole na univerzite a preto sa mi darilo, zvlášť na začiatku, tak rýchlo rásť, lebo som bol veľmi, veľmi otvorený počúvať tých, ktorí už aj uspeli a teda bolo dôležité vlastne nasledovať ten ich príklad. A to nie je tak, že som si to vymyslel ja, ale Brian Tracy ako úspešný americký podnikateľ a obchodník uvádza, že keď sa ho pýtali, že čo je vlastne tá najkľúčovejšia vlastnosť pre úspech, že keby si z tých 1000 mal nejako vybrať, tak povedal, že no učte sa od expertov, nikdy nebudete žiť tak dlho, aby ste vedeli urobiť toľko chýb, že prídete na veci sami, čiže tá jediná najrýchlejšia možnosť nie, že ja to tvrdím, ale keď už niekto takýto to tvrdí, tak je, že učiť sa od expertov, ktorí dosiahli to, čo chcete vy. Výborne, ďakujem pekne. Tak v podstate som vycítil, že možno, že veľmi dôležitou kľúčovou vlastnosťou je aj odvaha.
A ja sa chcem spýtať teda našich študentov, či máte odvahu položiť nejakú otázku našim hosťom. Má niekto záujem položiť nejakú otázku? No, nemajú. Asi majú tie iné kľúčové vlastnosti a schopnosti, ktoré vy hľadáte. Ešte to príde, aj skúsenosťami, aj schopnosťami, ktoré budú nadobúdať práve prostredníctvom možno aj takýchto spoločných akcií. Dobre, na záver možno len nejaký odkaz pre študentov. Jedna, dve vety, čo by ste chceli odkázať našim študentom. Nech sa páči, začnite vy. Odkaz pre študentov, tak keď ste začali s tou odvahou, tak rovno nadviažem, lebo sme teda síce na pôde Vysokej školy univerzity, ale jednoducho v tej praxi platí, že ľudia nenasledujú ani pozície a ani tituly. Rozhodne nie. A to sa mi potvrdzuje stále v tej praxi, ale to, čo ľudia nasledujú, je práve tá odvaha, že keď ja niečo urobím a že niekto iný si povie, že wow, že máš tú odvahu, že si niečo urobila, tak práve takíto ľudia sú hodní toho nasledovania. A samozrejme, že byť líder rozhodne nie je jednoduché, alebo líderka, ale jednoducho, čo je jednoduché v tom živote, aj keď človek chce byť zdravý, tak chodiť na tie tréningy, dostatočne spať, stravovať sa, toto je ťažké, ale aj mať 150 kg, aj to je ťažké. Podobne je to s tými vzťahmi, keď chcem mať či už medziľudské alebo nejaké partnerské vzťahy fungujúce, aj to je ťažké, ale mať aj zlé vzťahy je ťažké a podobne je to, keďže sme vlastne zo sféry financií, tak byť finančne disciplinovaný je náročné, ale aj mať kopec dlhov, všelijakých nevýhodných, to je ťažké. A záverom už len, že v podnikaní je to podobne, čiže žiť život s tým, že som prežil ho tak, že som nenaplňal svoj potenciál, alebo ak nadviažem vlastne na vás, pán Savov, že mám tú odvahu, aby som urobil niečo naviac a ukázal ten leadership, tak tiež je to ťažké, takže dámy, pani, ja vám už len to prajem, aby ste si vybrali to vaše správne, ťažké. Ďakujem veľmi pekne. Odkaz zo Slovenskej sporiteľne pre našich študentov. Tak ja len doplním, že to bolo veľmi pekné. A ja sa možno tiež napojím na tú odvahu, lebo aj my u nás v Slovenskej sporiteľne hovoríme, že budúcnosť začína odvahou urobiť prvý krok. Takže ja len možno želám študentom, že aby sa nebáli a aby si verili, lebo naozaj, že keď si človek verí, tak vtedy je úspešnejší, čiže a teraz je ten správny čas skúšať, robiť chyby a naozaj či ísť do praxe, alebo aj popri škole byť možno v nejakých študentských organizáciách, kde viete získať tie skúsenosti. Tým vekom to už nebudeme si klamať, vtedy to už ide ťažšie, keď už sú aj nejaké záväzky a podobne, že naozaj teraz je ten správny čas, čiže verte si a naozaj, že poďte si za tým svojím, že hľadajte, čo vás baví a teraz je ten správny čas naozaj to skúšať a nájsť si to svoje vlastné. Takže ja vám silno držím palce, aby ste si užili tie študentské časy, ktoré tiež nie sú jednoduché, ale teda naozaj, aby vás to bavilo a budúcnosť je vaša. Ďakujem veľmi pekne. A záverečný odkaz zo spoločnosti Partners. Sa budem opäť opakovať, to je vždy tretí keby v tom, že perfektné myšlienky tu odzneli. A vlastne ja iba rovnako poviem, že teraz ten čas, ktorý máte na univerzite, je úžasný, môžete ho využiť a nikdy už nebude toľko času povedzme rozbiehať nejaké podnikanie, nájsť dobrých priateľov, svojich obchodných partnerov. Že v zásade ten vysokoškolský čas je taký, že aj keď sa o 15 rokov opýtame svojich známych, že akých majú priateľov, tak veľakrát je to o tom, že sa našli na vysokej škole. Takže proste využívať ten čas naplno, presne rôzne aktivity, študentský parlament, proste brigády a byť aktívny, lebo nikdy už nebude lepší čas. Ja dnes, keď mám syna, tak viem, koľko času môžem aj venovať biznisu a koľko mám voľného času, takže už je to potom vždy o tom, že sa musí človek prioritizovať, ale na výške má len seba, takže je to perfektné to využiť naplno. Tak držím vám palce, aby ste sa dobre rozhodli a dobre využili čas. Perfektne, ďakujem veľmi pekne za tieto odpovede, ďakujem veľmi pekne za to, že ste prijali pozvanie do našej panelovej diskusie. Bolo mi veľkou cťou vás tu sprevádzať a pevne verím, že to partnerstvo medzi FEMkou a vašimi spoločnosťami bude naďalej pretrvávať, bude sa rozvíjať, aby bolo na prospech našich študentov. Všetko dobré želám a nech sa vám darí. Ďakujem pekne.